Ahoj, keďže sa nám trošku zjesenieva, pripravila som si jeden skvelý jesenný recept, ktorým si pripomenieš túto úžasnú časť roka. Do mixeru si pridáš 30 g vločiek, 2 g kypriaceho prášku, 20 g proteínu a veľa škorice. Pretože tá je neoddeliteľnou súčasťou úžasnej jesennej nálady. 1 lyžka proteínu, polka banánu a 1 menšie vajíčko. No a cestu na naše úžasné chrumkavé wafle je takmer hotové, už si iba trošku zriedime, ja som pridala vodu, ale ty môžeš pridať kľudne aj mlieko. Potom som to rozmixovala, nahriala som si waflovač a opekala som tieto úžasné wafle. Zatiaľ, čo sa mi opekali, som si na mede trošku nechala skaramelizovať hrušky, ku ktorým som pridala ešte opäť škoricu. Wafle som si dala na tanierik, no a už som to iba celé pekne dozdobila. Z tejto dávky mi vyšli 4 wafle. Ak nemáš waflovač, kľudne z toho môžu byť aj lievance. Na vrch som dala ešte čerstvé figy a wafle som poliala javorovým sirupom. Dobrú chuť!